Na dvore materskej školy 8. mája všali sa vyníma nový domček s rozprávkovým motívom. Deti si ho postupne zariadujú a už aj majú jasnú predstavu, na aké hry ho využijú. Idea zabezpečenia rozprávkového domčeka, ktorý už obohacuje dvor materskej školy 8. mája všali, prišla od jednej z učiteliek. Pani učiteľky všetky to podporili a už na mňa len zostávalo nejako to dať dokopy a hlavne to finančne, čiže veľkou časťou po nás podporilo mesto, zároveň to išli nejaké tie peniažky od sponzorov a tam samozrejme rodičia 2% dane, čo som veľmi rada, že nenechajú tí rodičia nám to prepadnúť len tak, ale venujú do materskej školy a takto môžeme spoločne potom deťom urobiť takúto veľkú radosť. Vítame iniciatívu materskej školy a sme naozaj veľmi radi, že sa nám podarilo z rozpočtu podporiť túto krásnu myšlienku a urobiť spoločnými silami takúto veľkú radosť detičkám. O rozlohe či motívoch domčeka rozhodovali taktiež pani učiteľky. Po ucelení predstavy nasledovalo hľadanie vhodnej firmy, ktorá bola schopná naplniť ich očakávania. Pred umiestnením nového prírastku bolo potrebné vytýčenú časť dvora pripraviť, a to vytvorením podložia. V tejto časti nám pomohli ľudia bez domova, ktorí boli ochotní a pár dní tu pobudli a rýlami, motikami nám to vykopali. Zároveň sme poprosili ďalšiu firmu, ktorá prišla a doniesla nám sem kamenie, štrk urobila podložie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to nie je len, že máme domček, ale ono predchádzalo tomu viacero tých faktorov a všetko tá príprava, ktorá bola niekoľkomesačná a ten efekt je teraz tu. Podľa slov riaditeľky však ešte neskončili. Ich cieľom je domček poriadne zariadiť. Zatiaľ máme to zariadenie, čo nám ponúka materská škola, čo tu máme a uvidíme postupne si zariadia deti, čím budú chcieť, ako budú chcieť a už potom je na nich, ako to dotvoria, vytvoria, ako to budú realizovať a čo v tom domčeku budú realizovať spoločne. Čo sa ti páči tento nový domček? Čo sa ti na ňom páči? Páči sa mi na ňom ten zajko a ten medvedík. A teraz ste si ho zariadovali? Áno. A ako sa v ňom budete hrať, už viete? Už máte nejakú predstavu? Áno, budeme sa hrať, že akože tam je reštaurácia, my tam budeme chodiť. Peťko, povedz, čo ste všetko doniesli do domčeka teraz? Stolík a stoličky, kuchynku. A tešíš sa z nového domčeka? Áno. Samotný prevoz a umiestnenie sprevádzala zaujímavá príhoda. Rozhodli sa, že to donesú v noci alebo naložia v noci a v tých skorých ranných hodinách nám domček prinesú sem, aby neobmedzovali aj dopravu, pretože to prinášali až z Terchovej. Takže to bola dosť dlhá cesta na to, aby sa sem dostali. Prišli v skorých ranných hodinách a verím, že to bol taký menší rozruch, lebo tie veľké autá tu okolo materskej školy nám vlastne robili taký menší hluk a pozobudzali možno tých obyvateľov. Na jednej strane, áno, usmejeme sa na tom, že bola za nich zavolala mestská polícia, ale na druhej strane som veľmi rada, že obyvateľia si všímajú, lebo ono nemuselo to byť práve o tom, že priniesol sa domček a že wow, že máme niečo nové, a mohlo to byť aj ten opačný prípad, niečo takého negatívneho, a v tom prípade by nám títo obyvateľia veľmi pomohli. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.